Aby ste vedeli, možno som mohol hrať s Jakarím, aby ste vedeli. No a ja som to failoval. Lebo som šiel pred a myslel som si, že to klačnem. A boli to za prvé irony, za druhé neklačol som. Čo to ja? Sú irony. No tak super, vyskol som hapka. To sa neregenuje na tej... No, dokeľu, ja som creeper. Ne, nezomieraj. Ne! Ajaj, je tu CZ okúrka. Snad to nebude Siri Akari. Okej, rýchlo si vykraftíme drevo. Čo má z Wi-Fi? Okej, minule sa mi stal taký bug, že som dostal pohodlné myši už dávnejšie, tak minulý rok. Po dlhšej dobe si zahrať takto u HCčka je dobrý pocit za mňa. Okej, a ide sa dole. Ja rovno idem pod seba ťažiť, lebo to je najstupidnejšia cesta, ktorú môžem robiť. No a aj som tak urobil. Ok, položíme starú Jakariho F3 techniku. GSčko tam je vzduch. Čiže zastávať a ide sa dole. Ok, uhlie. So máme točky. Môžem mať v druhej ruke. Asi nie, super. What? Oh, ok. Som sa zlakol. Čo je s Wi-Fi? Akože nejde Wi-Fi v pohode, ja mám všade vypnutú. Čiže F3, hľadám C-čko, kde je C a nevidím to C-čko. A tam je C 50. Ok, trošku som sa zastihol a našiel som irony vďaka F3 technike, lebo to bola nudné a ja som ešte vzal screenshot, takže lapis. Asi nezískam, toto sú kódy, ok, golden apple sa vždy hodia. Lapis, ešte, viete čo, ideme iron bez enchantov. To je 100% iron sme našli. Taká náhoda, viem to, že je to iron vďaka textu, preto je to predsa sivé. Tak to predsa irony vždy vyzerá. Zase irony. Ok, a ideme znova F3 techniku, ani ešte tu je. Okej. Počujem lávo. C22. To je najväčšie C. Hej, to je tam jaskyňa, viete čo. Veď som, to mi pomôže na svetlo. No, pokiaľ niečo počujem. Naľavo. Čakajte, mám nápad. Options, music, aha, ok, tak nič. Wow. C31 tunak. Dobre som typol. Ježiši. Iron. Ok. C46, tu niekde niečo je 50. Tu niekde musí byť niečo.
To je furt tá istá láva. Okej. Mi sa išiel rozbiť kompa, že mi sa obnovil. Neuvidím. Tam je voda, okej, tam ideme. No tak ja som expert. Ok, a teraz len tie bloky zmiznú. Ďalšie irony. Budeme za chvíľu full iron. Máme 9 ironov. To nám na meč aj na shield nevystačí. Presne, toto som hľadal. Presne. Ten. Neťažil som tu? Nie, neťažil. To je lapizus. Ok, máme 5 minút ešte. To je dosť. Aha, aká náhoda. Oh yeah. Irony. Vôbec tu nevidím. Žiadne dia. Celú hru ani jeden diamant. Aká škoda. Ok, 30 dia, 16 iron, teda nic si nevravelo. To je moje, si to tu označím. Blbci budú vedieť, kto je tu král. Tak, super. Možno tu niečo je. Super. Nice, nice, nice. Jak veľa. 24. OK, musím nájsť ešte nejaké rýchlo. Akože veľmi rýchlo. Času není dosť. Klamal som. Ok, dole sú dia. Vždy sú dole. Ok, tak nie vždy. Aj hore sú dia. Pavel 11. To môj teammate asi nebude. Tak to je chyba. Tak to je veľká chyba. Rýchlo, potrebujem zlato. Ne. OK. Tak toto som si vôbec nevšimol. Neviem, či aj s týmto sa dá vyťažiť obsidian. A tak či tak nemám lapis do keľu. Či je tu toľko vody? Díky za goldy. Počkaj, to je Dave. Aha, to je... To je môj, nevadí. Nevadí. Sem ideme do tmy. Ťažiť si niečo na enchantovanie.
ďalšie dia, okej. By nám mohlo veľmi pomôcť, keby sme mali čas. Viete čo, ja si tu urobím veci rovno. Okej. Helma. A teraz ten teammate vyťaží to. Za ten jeden gold. Nie. Okej. Okej. Super. A skúsim ešte toto. Čo by sa stalo? Počkaj, nemám sticky, super. Tak ja som kretenus. Debilus. Ne. To sa nemohlo stať. Rýchlo, aspoň gody. Ne. OK, takže... No, tu máš. Tu máš 7 dia. OK. Zaradíme si inventár, toto nie je potrebné. Toto je. OK, vykraftím si zlaté jabko rýchlo. Yes. Budem mať dve. Jednu si idem i hneď teraz, aby som sa healol. No a vyťažím si nejaký strom rýchlo. Ja som bol vždy v HCčkách proste majster. OK, aha, to je ten môj teammate. Čakať, kapsulko nie mas, zlato na viac. Ale počujem vystalovanie. Frajer. Tu ideme variť. Network party, ja som zabudol. Čo aj tie sa hodia. OK, bloky na útek. Jabko. A na viac nič nemám. OK. To má všetko, čo to... Tam všetko ide odtiaľ. Aha. OK, internet. Nie je dobré. 60 FPS divno. Najlepšie je takto shiftovať medzi týmito. Envio by sa hodil. No ja nemám knihy. Idem na stred. Dúfam. Ja s tým neprijatelia čo nechci. Nech musím. Shiftuje. Vie o mne. What? Ne. Ne. Stopni. Čite. Jak? OK, to je všetko.